dopravný servis Rádia Express. Dostala sa za Košickými Olšanmi v smere do Sečoviec. Ďalšiu nehodu dokumentujú za Vidovcami v smere do Košic. Tento úsek hlásite tiež ako osade je uzavretá cesta do Bratislavské tovaru, musíte si byť troška. Mobilný radar jazdí po tej jednotke v okolí Popradu, je to tmavý Super, medzi Podolíncom a Kežmarkom jazdí tmavé BMW. Stacionárny radar je pred Zavarom v smere z Trnavy, v Malženiciach obojsmerne, v Dolných Volčiciach v smere do Brestovian, na D1 za Hornou Stredou v smere do Nového Mesta nad Váhom, berajú aj na Novou Lehotou v smere do Hornej Stredy, na D1 pri Trenčíne v smere do Nového Mesta nad Váhom, na výjazde z Novák do Partizánskeho, v Hronskom Beňadiku v Stiaroch obojsmerne, radar aj na R1 za Žarnovicou v smere do Žiaru nad Hronom, na výjazde z Handlovej do Žiaru nad Hronom, vo Vrútkach na francúzskych Partizánov obojsmerne, takisto merajú na výjazde z Martina do Vrútok, na výjazde zo Zvolena do Banskej Bystrice po starej ceste, vo Veľkom Krtiši na Novohradskej obojsmerne, na výjazde do Tvrdošína z Námestova, na výjazde zo Svidníka do Bardejova a v Nižnom Hrabovci v smere do Strážskeho. Pozor aj na hliadke, jedna je na výjazde z Holíča do Senice, ďalšiu videl expres vodič Peťo. Stopujú na Novej Bystrici smerom na Vychylovku. Ďakujeme pre istotu, opakujem, že hliadka aj v Novej Bystrici v smere do Vychylovky a v Kamenici obojsmerne. Teraz je to už všetko, dávajte si pozor a šťastnú cestu. Najrýchlejší dopravný servis 0800 800 444.